som dokázala vyliečiť môjho ocka, dokážem liečiť ďalších ľudí. Áno. Ako sa cítiš, Maričuj? Dosť čudne, Rafael, naozaj. Vlastne veľmi čudne. Nie som zvyknutá kráčať len tak do neznáma. Jasné, ale zvykneš si, uvidíš. Je to naozaj dosť čudné. Pravdu povedať, kráčať po ulici bez kande nie je pre mňa celkom normálne. Prežívaj, čo počuješ, Maričuj. Zži sa s ľuďmi vo svojom okolí a staň sa ich súčasťou. Súčasťou ich sveta, rozumieš? Ty to tak robíš? Áno. A vlastne preto sa necítim iný. Stal som sa jedným z nich. Skús to, čo sa deje? Nie, nič. Urob to isté, skúsiš to. Pravda, že jasné, že váhaš. Počkaj, počkaj chvíľočku. Robíš? Čo je? Vzal som ti paličku. Ďalej budeš pokračovať len s Belom. Nie. Pokús. Počkaj, nie. Poďme, nezastavuj sa. Bez paličky sa neviem ani pohnúť. No, zvládneš to. Belo ťa povedie. Poďme, neboj sa. Ide ti to veľmi dobre. Nie. Už som ti povedal, že nedovolím, aby sa ti niečo stalo. Neboj sa. No tak. Bože môj, lenže, Rafael, myslím, že... No, pozri, ja myslím, že to zvládnem. Áno. Myslím, že to zvládnem, už nemám strach. Ty to zvládneš. Som súčasťou toho, čo ma obklopuje. Správne. A zvládnem to. Držíš sa? Mhm. Výborné. Veď pravda, že aby som... Predišla havárii. Myslím, že sme na mieste. Teraz vystúpime. Maričuj? To, čo práve počuješ, je hudba z jarmoku tu v parku. Ešte je zavčasu, sadnime si, trochu si odpočinieš. Myslíš, že by sme mohli? Jasné. Parky strašne zbožňujem, totiž zbožňovala som ich, keď som videla. Už ich síce nevidíš, ale môžeš ich cítiť srdcom. Ak ich budeš vnímať svojim srdcom a dušou, môžeš si ich oveľa lepšie vychutnať. Aké pekné. Tak čo, ideme do parku? Áno, poďme. Tak teda poď. Poď. A už sme tu. Cítiš tú lavičku? Áno. Áno. Sadni si. Belo, počkaj. Pre teba, Maričuj, prosím. Určite je krásna, ako jej nová majiteľka. Viem, že sa tu niekde točí ruské kolo. A musia tu byť aj drevené koníky na kolotoči. Počujem totiž deti, ako čakajú v zástupe, aby sa na ne dostali. Na to všetko sa pamätáš, Rafa? Čo? Pýtam sa, či sa na to všetko pamätáš z čias, keď si nebol slepý. Keď si ešte videl. Nikdy som to nevidel. Teraz ti nerozumiem, Rafa. Čo sa mi snažíš povedať? Že som nič z toho nemohol vidieť. Narodil som sa slepý.
Marička! Majta, je to veľmi zlé dievča. Jediné, čo chce, je ubližovať druhým ľuďom a ja nedovolím, aby ti ublížila, moja drahá. Ale... Prosím vás, nehovorte jej také veci, neštvite ju proti mne. Balbina, odvete ju do jej izby. Áno, senora. Nie! Posluchni, Majta. Babička, ja nechcem ísť, nie! Choď do svojej izby. Odvete ju, Balbina! Okamžite ju, prosím, odvete! Poď, áno, ale babka, okamžite! Babka. Poď, ideme do tvojej... Majta, mám ťa veľmi rada, Majta. Mám ťa rada, kamoška. K mojej vnúčke sa už nepribližuj, rozumieš? Nikdy! Vypadni! Si to praje babička Onelia, Majita. Musíš ju rešpektovať. Ale Julia je moje kamarátka. Prečo jej to urobila? Oh. Babička Onelia je zlá. Nie. Veľmi zlá. Oh, nepláč. Ty padni! Ach, aké úžasné divadielko. Dosiahla som, že Onelia je pred Majitou tá najhoršia. Ach, keby vedela, ako mi svojou hysteriou pomohla. Stálo za to sem prísť. Toto mi s Juanom Miguelom veľmi pomôže. Zmizni! Zmizni! Takže vždy si bol nešťastnejší ako ja. Prečo si to myslíš, Maričuj? Veď ja môžem myslieť na veci, ktoré som videla. A žijem vo svete spomienok, zatiaľ čo ty? Ja? Takisto mám svoj svet. A je to nádherný svet, je to svet fantázie. Každá vec je taká, ako si želám a ako o nej snívam, vieš? Ako to dokážeš? Jednoducho, moje predstavy sú ako krásne sny. Nedokáže ma ovplyvniť žiadna realita. Tvrdia to aj tí, čo vidia. Predstava, fantázia, je vždy krajšia ako skutočnosť. Ako si... mi to nejde do hlavy. Povedz, ako si môžeš predstaviť, čo si nikdy nevidel? Ako povedz mi, ako si predstavuješ hviezdy, nebo a more? Takže hviezdy? Vieš, keď som sa zo zvedavosti pýtal, aké sú hviezdy, niektorí mi povedali, že majú 5 cípov. Iní, že sú to svietiace body vo vesmíre. No a v knihách píšu, že sú to guľaté útvary. Všímaš si to? Ani len realita nie je jednoznačná. No, teda áno, v tom máš teda úplnú pravdu. Preto radšej zostanem pri svojich predstavách. Všetko je nádherné. Je to presne také, ako chcem. Tak ako sa môžeš dotýkať jemných lupienkov kvetom a cítiť ich vôňu, rovnako si viem predstaviť ich farbu, vieš? Rozumieš? Áno, myslím, áno, snažím sa, Rafa, je to zaujímavé, naozaj úžasné. Chceš vedieť, ako vidím hviezdy? Aha. Áno. Sú ako také, ako by to boli nekonečné nežné bosky, čo sa vznášajú všade okolo nás. Noc je moja slepota. Svet tieňu, čo ma neustále obklopuje a hviezdy v nej žiaria ako pohľadenia. A rozochvievajú moju dušu. Aké pekné, Rafa. Vieš čo, Maričuj? Čo? Keby som jedného dňa videl, bol by som veľmi sklamaný. Netráp sa. Tvoj svet je oveľa krajší a sladší. V reálnom svete by si nikdy nenašiel to, čo zažívaš vo svojich snoch a predstavách. Anna Julia? Dobre, že si prišiel. Nevedel som, o čo ide. Čo sa stalo? Hovorila si s Maričuj? Chcela som ju priviesť k rozumu, Juan Miguel. Doslova som ju prosíkala, aby ma vypočula. Ale nič. Stojí si za svoj. Celkom sa zmení, keď je reč o tebe. Nikdy to nepochopí, Anna Julia. Nikdy! Ja sa nevzdávam. A ani ty. Zo dňa na deň som zúfalejší.
Ja viem. Povedala som jej, že si tu, že si sa vrátil. Takže to už vie? Áno, ale vraj ju to nezaujíma. Ak ju budeš obťažovať, odíde pred tebou z krajiny. Nie, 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 to nie je možné, prosím ťa, to nie je možné. Zdá sa, že Rafael má kdesi ďaleko nejakú rodinu. Ak jej nedáš pokoj, zrejme odídu tam. Určite sa zo zúfalstva zblázním. Jete niečo? Som nešťastná, Juan Miguel. Zúfala. Čo sa ti stalo? A mňa, Rafa, ako vidíš mňa? A teba? Jasné, mňa osobne, Maričuj. Pozri, no, skús sa dotknúť mojej tváre a povedz mi, aká som. Ty to vieš, podaj mi ruku. Pozri, no. Nenapínaj, vrav. Hovor, aká ti pripadá? No, nemusel som sa ťa dotknúť, aby som vedel, aká si, Maričuj. Chápeš? Viem, že si nádherná. A máš hodvábnu dušu. Možno vidím viac ako mnohí, čo nie sú slepí, vieš? Myslím na Maričuja a Rafaela. Zdá sa, že chlapec sa zamiloval do našej dcery. Vážne? Je to očividné. Jeho gestá, spôsob reči, túžba jej pomáhať, chrániť ju. Je to jasné, Cecilia. Ja to vidím. Samozrejme, začal si uvažovať, ako ho čo najrýchlejšie odlúčiť od našej dcery. Hovoríš, ako by som bol monštrom. Si na omyle. Budem len rád, ak sa zamiluje. Som len proti jej vzťahu s Juanom Miguelom San Románom. Neviem, závisí to od toho, čo si budeš o tom myslieť, ale naozaj sa ma dotklo, čo sa stalo a myslím, že aj Majty. Ide o úder v citovej oblasti. Preskočem pred slovo a povedz mi, čo sa stalo. S Majtou sme sa úprimne skamarátili a máme sa veľmi rady. Nie som jej chcela spraviť radosť, ale senora Onelia ma vyhodila aj s darčekom. Prečo nevidím nič zlé na tom, že obdaruješ moju dcéru? Áno, mala som ten pocit. Preto som jej ho chcela dať, ale teraz ma mrzí, že kvôli mne musí trpieť. Prečo nedovolila Onelia Majte prijať darček? Povedala, že jej vnučka nepotrebuje od nikoho žiadne darčeky. A už vôbec nie odo mňa. Je veľmi čudná, Juan Miguel. Niekedy si myslím, že sa tá chudera nespamätala zo smrti svojej dcéry. Mala som strach. Majda kričala. Kričala, aby som neodchádzala a Onelia ma pred jej očami násilím vyhodila. Predstav si to. Až von som počula jej šialený krik. Nejde o mňa, ale o to úbohé dieťa. Úbohé dieťa. Babka Onelia nedovolila ani Julii odovzdať mi darček a nepustila ju ani do domu. A nemyslíš si, že môže mať pravdu? Nie. Ana Julia mama rada a ja ju tiež. No, môže mať na to nejaký dôvod. Babička Onelia veľmi dobre pozná Anu Juliu a ak sa jej vaše priateľstvo nepozdáva, nebude to len tak. Lenže Ana Julia je moje kamoška. Dobre si rozumieme, nerobíme nič zlé, babi. Verím ti, viem, že je to tak. Ale za to dievča nedám ruku do ohňa. Nie, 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 niekde, že? A to isté si myslí aj babička. Mala by si ju poslúchnuť. Ale nemusela ma posielať do mojej izby. Nechcela som ísť. Ak si kvôli tomu robila krik, to ti neschvaľujem. Deti musia poslúchať svojich rodičov a starých rodičov, pretože ak sa ich deťom alebo vnúčatám stane niečo zlé, nakoniec sú za to zodpovední len oni. A nikto Anu Juliu nepozná natoľko, aby sme vedeli, aký je to človek, ako zmýšľa a ako je vychovaná. Ale ja ju poznám, babička, a je dobrá.